Takže čaute, vítajte u môjho nového videa. Počkajte, dám si bližšie mikrofón. Takže dneska si ukážeme, ako dať do Counter-Strike 1.6 ukážem tieto skiny. Ukážeme si, jak to tam dať. Budú to skiny, kľudne môžeme aj do hociakých iných zbraní. Ja som si dneska vybral FAMAS. Ja tú zbraň mám aj docela rád. Takže ukážeme si to na tejto zbrani, dáme tam skin Type 25, môžeme tento, vidíte, má najväčšie hodnotenie. Link na túto stránku bude v popisku, ja som si tu už Python, som si stiahol aj ISAR, to bol hack, ktorý vôbec nefungoval a lebo som videl také video. Sorry kamu, že ti robím reklamu. Som videl také video, jak jeden chalan o tom hovoril, dal som mu like, je to docela dobrý chalan, docela dobré videá. Len ma tu trošku hnevá jedna vec. Počkaj, ok, jeden strih a uvidíme sa, keď už sa mi to poriadne načíta. Zatím čus. Ok, som späť. Už to tu mám načítané pekne. Tak toto tu vyzerá. Tak toto bude vyzerať. Takže klikneme na manual download. Klikneme na to. Takto chvíľu počkáme. Keďže ja mám, ako vidíte, Windows XP, tak jasné. No, načítavaj sa, ty sračka. Vrátim sa k vám, keď už to bude mať načítané. Čus. No, pardon, už to mám. Tak toto vidíte, dáme to na pracovnú plochu, dáme si uložiť. Takto, teraz sa nám toto bude stiahovať. Počkať, natáčame. Mali by sme. A ok, natáčame. Pozrieme sa, jak sme na tom. Už to sa nám to načítalo. Otvoríme, počkajte, toto dám semkaj. Takto rozbalíme zo zip. Rozbaliť súbory, OK. Teraz blup, a už to máme. Otvoríme toto. Pekne sa nám načíta. Dáme si files, models. Neviem presne, že ktoré, skúsime najprv toto prvé. OK, toto si môžeme minimalizovať zatiaľ. Otvoríme si tento počítač. Chvíľku počkáme. Otvoríme si lokálny disk C. Otvoríme si Counter-Strike. Otvoríme si C-Strike. Otvoríme si Models. Takto si to môžeme dať. Otvoríme si zložku, tam, kde máme tú vec, presunieme to tam, môže to kľudne vyzerať aj tak, klikneme OK, tak, minimalizovať, tak, otvoríme si teraz CS-ko, vrátim sa ku vám, neviem kedy, čakajte, minimalizujem, takto. Sorry, že takéto nechutné seky. Oh my god. Čakajte, posuniem si to. Tak sa to teda dá. Dám si to radšej na menšiu obrazovku. OK, natáčame. Dúfam, že to uvidíte. OK, klikneme si na nová hra. Môžeme si dať hocičo. Hra sa nám načíta. Prepáčte, že to tak vrzgám. Hra sa nám načíta. Takže tak. Kým sa nám hra načíta, tak môžeme čakať. Keď čakáme my. Počkáme si, kým sa nám to načíta. Už sa nám to načítalo skoro. cs.cz. Mám to na kotelni. Funguje to tu, potom vám rovno, keď už ho budem hrať, tak môžem ukázať aj moje ostatné skiny, ale to asi ani nestíneme. Možno, že hej. Tak, budete určite počuť zvuky, aj keď možno, že áno. Môžeme si dať kľudne teroristov. Klikneme Bčko. Dáme si pušky. Vyberete si zbraň, na ktorú ste to robili, ja ju tu momentálne nemám, lebo som si dal inú klasu. Musíme si dať polišuj. Dám si automaticky, jak to ja väčšinou robím. Neviem.
zabijeme radšej všetkých botov. Tak to robím ja naozaj, keď sa ho nechce čakať, stačí toto urobiť. How to dá. Otvoríme si pušky, otvoríme si toto, pardon, zlá zbraň. Ktorá Famas to bol, ne? Áno. Otvoríme si zbraň, vidíte, máme skin tej zbrane. Sorry za seky, ale takto vyzerá tá zbraň, vidíte, zbraň je celá zmenená. Ja si to vypnem už. Takže vidíte, funguje to. Počkajte, možno, že ešte vám ukážem, jaký mám ja jeden skin. Počkajte, zabijeme najprv všetkých botov radšej. Zabiť všechny boty. Vidíte, vyhrali sme. Sice trochu neferovo, ale vyhrali sme. OK, dáme si bečko, pušky a ukážem vám skin na moju jednu zbraň, to je táto. Ne, pardon. Pušky. Pardon, veľmi sa vám ospravedlňujem. Zrušiť. Pardon, musím sa dať na inú klasu. Teroristi. Automaticky. No, pardon, že to volám klasu. Není to klasa, je to... Neviem, jak sa to volá, sorry. Zabiť všechny boty. Vyhrali sme. Ja, my vždycky vyhráme neférovo, čo je to zdarma. OK, dáme si B. Pušky. AKčko. A vidíte, takto vyzerá moje AKčko. Stránku vám dám do popisu. To bude asi všetko. Tak. Pardon. Majte sa krásne. Čus. Čaute. Keď vám video toto pomohlo, môžete dať like, koment, poprípadne odber. Čaute.